dlouhá znělka. Dobrý večer Praho, milí diváci, milí lidé, kteří jste přišli na dnešní show. Je to už druhá talk show s Adélou, která se koná v Praze. Já teda nebudu oddávat, já jsem si zapomněla desky, ale ono se to všechno bude hodit, jo, to uvidíte. Já jsem přemýšlela, čím bych uvedla naše dnešní hosty a já jako dřív jsem moc neměla ráda Slovenky, jo. Já to můžu říct, já jsem napůl Slovenka. Prečo? Já to hned k tomu dojdem, Zlatko. Jo, ten úvod musím zpomalit, abych vypadala přirozeně, jsem si to nenachystala. Moment. Ne, já jsem napůl Slovenka, to znamená, že můžu to říkat. Je to ta moje horší polovina. Ale já jsem je neměla ráda, protože teď už mám, jo, nebojte se, to je pointa, to vám řeknu, abyste neodešla zprostřed, to by mě sralo. Ale já jsem je neměla ráda, protože za prvé, vždycky, když jste se podívala, díváte se na slovenskou mis? Ne? No to nedělejte, milé Češky, jo, protože každá by vyhrála u nás, jo, prostě jsou krásnější a ještě mají ten prostě, jsou takový subiny, jo? Mají takový hlas, prostě submisivně podbarvený a prostě borci z toho okamžitě se roztečou, takhle lehnou, jo. Smůčík, chrobáčík, borec leží. Něčo ty, ale mojko. No a ten už je úplně hotovej, ten už leží, stojí. Je do breku, ale takže čauko, tmuči, ale já jsem potom jsem začala mít ráda Slovenky, nejdřív mi ale jsem potkala jednu, která mi říká, ty jsi taká chudučka. Píčo, ale co ty víš, jo? Že moje bankovní poradky nějaká chudučka, co děláš? Zviděla moje konto, nebo jako co? A pak mi došlo, že v tom kreativním pokusu o češtinu chudučka znamená hubená, jo, takže od té doby mám ráda Slovenky. Kanor, můj nejoblíbenější kolagen. Proto jsem si dokázala pozvat i svou dlouholetou, to zní skvěle, už to je v podstatě. Tak to už udělají lidi, když jsou starší. Takže jsem si pozvala svou, svou kamarádku zo Slovenska, ale ona je teď na Slovensku větší celebrita než Nora Mojzeová, nevím, jestli znáte. Dokonce byla účastnice soutěže Tvoja tvár je mi povědomá, což Čechům ten název, že, je nějaký povědomý. Dokonce má pořad rádiový, takže je rádiová moderátorka, jmenuje se to Vzťahy SRO. Ona se rozvedla už, takže může. Je to nejvýraznější slovenská stand-up komička, která se dostala už i do zahraničí, na západ. Takže jsem. A sama o sobě říká, že je taková stand-upička. Takže já vítám, udějte bordel Simonu Salátovou. Dobrý večer, no. Funguje to. Někdy mi nezapnu mikrofon, ještě stále v Čechách. Tak ono je ten zvuk, že? Pomalejší. Aj to, hej. Uh-huh. Ale vidím, aký príjemný vzťah máš tých celkovo k slovenčine a k Slovenkám. Ako som počula spoza tých dverí. Tam sa to blbie nese. Áno, áno. Ja som ti povedala, že si chudučka. Jo? Áno. Tak to pičo nebylo, to by. Promiň, to jsem si tam dobarvila, rozumíš, aby to. Jo, lidi jo. To mají rádi. Používám sprostá slova. Sprostá slova, jako do piče nebo tak? Aha.
Áno. Ne, teď bych čekala ne. Niekedy, niekedy, áno, keď sa to hodí. Mm-hmm. Keď hovorím napríklad o politike. Aha, no tak teď můžeš jenom, že? Áno, v zásadě my používáme teraz jenom sprostá slova, keď chceme. Já vám gratuluju k nové politické. Ďakujeme veľmi pekne. Reprezentácii. Len pripomínám, že vy ste mali tiež prezidenta iného, hej? My zapomínáme rádi. A my se upínáme k té vaší. Víš, jak jsme byli jedna země, tak my si vybíráme. A teraz nemusíte, teraz máte úplně krásného prezidenta. Motorkáře. Teraz vieš si představit, že by spolu chodili Peter Pavel či Pavel Petr, nevím, ako sa presne. Uh-huh, uh-huh. Viem, že sú to tieto dve mená. So Zuzanou Čaputovou, to by bol úplne nejaký muzikál, by sa k tomu musel urobiť. Ano, že by přijel na to na motorce na motorke. Aha. Hej, no to no, u nás chali nějak zase. Ale Fontána pre Zuzanu 4. Fontána pre Zuzanu, hej. Ibyho Majku by sme stále zohnali, ten furt nemá čo robiť. No. Takže to by bolo super. To je super. Skliečka, dotykou. Ako tam si vidíš, povedala ešte raz, prepač? Skliečka, dotykou. Skliečka, hej. No, sklíčka. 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 Komu to robí, pán DJ? Tak. Aha, vy nie ste od zvuku. On je od pesničiek. Ja vidím, že tu v exotike si viete dovoliť aj jedného človeka iba na pesničky, druhého zase na mikrofón. Mm-hmm. U nás si to musí robiť komik sám. Väčšina stand-up komiček už napsala knihu. Áno. A ty? A ja som napsala detskú knižku Smradľavé kráľovstvo. Já jsem... Jak se to by mohlo být spolu. To by mohlo. Smradlavé královstvo a potom by šla tvoja doba temná. Mm-hmm. To jo. A já jsem ještě překládala knížku Prince a princ, takže ano, by to dohromady mohlo úplně ano, homofobně to sa... vyjít. Neuveríš, ale... teraz som... Prepač, já jsem velmi zlý respondent, lebo já veľa potom odpovedám, aj sama kladiem otázky. Teraz jsem si robila, kúpili jsme novou knižnicu, frajer ju postavil a já jsem tam dala ty knižky a rovno tento princ a princ zostal na stole a on přišel, můj frajer, který je tiež komik a se pozera, to čo je? Princ a princ? Nejaká divná knižka. Hovorím, že to prekladala Adela Elba, že aha. Mm. Ale mně se líbí, já už teď chápu opět, proč ty Slovenky jsou zase žádanější u mužů. Můj frajer. Promiň, to já neřeknu jen tak. Tak to byla... To jako musí proto něco udělat, ale... A komu pověš, že ten žebrak, s kterým žijem, alebo... Nevím, jestli víte, jaké měla Simona dětství. To je dost hustý, takže plánuješ, to asi není na jednu knihu, ne? To dětství právě, že by bylo, podle mě, že když jsem to tak zostručnila. Uh-huh. Lebo každý alkoholik, násilník, sexuální mama, násilník. Potom mama začala těž piť, no, bylo by, dalo by se napísať. Potom nějaký ten dětský domov a takéto uh-huh. věci, to by se dalo napísať. Teraz má strašně zvádza si z toho urobiť srandu, ale cítí, že ľudia na to nie sú pripravení. Tak a bude... Lebo ako keby pre mňa najväčšie majstrovstvo toho, že sa môžem venovať humoru, je, že som došla do fázy, kedy si môžem robiť srandu z tohto obdobia, mm-hmm. čo pre mňa znamená, že som ako keby na pol ceste k nejakému vyliečeniu. A chodila si i na terapii? Áno, chodila som chvíľu, pretože v tom období to pre mňa bolo ešte drahé. A teraz, keď na to mám peniaze, sa mi nechce. Ale nie, teraz chodím, to vám poviem také tajomstvo, však sme tu kamaráti, nenatáča sa to. Mám. Zamávej. To sa natáča? Nie. Chodíme na párovú terapiu. Jo? Áno, a je to úplne super. My sme na to išli kvôli tomu, že ja teda som bola kedysi veriaca, už nie som, ale ono sa robia také tie manželské prípravy, že keď sa chceš zobrať, tak musíš ísť k tomu kňazovi a on ako človek, ktorý má bohaté skúsenosti so vzťahmi, ti vysvetlí, ako mať vzťah. Předtím si byla v manželství, tam se vdala se po 3 měsících známosti, takže to jste asi přípravy nestihli. Nie, ale byli jsme u kňaza. Ale potom jsme ještě rok šetrili, takže potom jsme rok ještě ano na tu svatbu, která stála vtedy 2000 eur, čo v prepočte na české je, nevím, 2 miliony 500 tisíc, nevím, nějak tak. Ale nie, teraz
Teraz, aby ste chápali, že teraz svadba stojí, že predtým stala 2000, teraz, keby som chcela svadbu, tak to stojí 30, 20, 30. Takže tento rozdiel. Ale vysvetľuje aj to, že ja som mala také lacné šaty, som si ich bola tak vybrať, iba také... V podstate utierky boli také pozošívané a dali sme k tomu našiť takú peknú stužku a ja som tam ešte ráno bežala robiť výzdobu do toho penziónu mojho strýka. To bola inak ako robotnícka stravovňa. Strýka je strejda, to ale není nic prostý. To... A bolo to akože romantické. No. Vtedy sme boli naozaj zalúbení. Ja som bola vtedy veriaca, hej, ale nie až tak, ako môj priateľ, teda vtedajší manžel. Bol až tak, by som povedala, že ortodoxne. Čo mi malo dojsť v momente, keď mi povedal, že by sme mali spísať takú prísahu, zapáliť ju na cintoríne, aby to platilo. A o tom, že keď sa spolu vyspíme, tak sa musíme rozísť. Vy ste spolu spali po svadbe až? No, veď to je ten problém. Musíme sa rozísť, alebo zobrať. No, a neuveríš, čo sa stalo. Mali sme sex, ja si veľmi dobre pamätám ten sex, lebo on mal celý čas na sebe tričko Ježiš žije. Prisahám. A to som vám nepovedala tú najhoršiu vec. My sme sa predtým modlili krížovú cestu. Predtým, to je taká modlitba dlhá. No, na kolenách, na dvoch stranách manželskej postele. A to sme tam akože sa modlili. Nepomohlo to. On potom plakal a potom sme začali šetriť na svadbu. Počkej, nepomohlo to tomu chtíči, akože on doufal, že nebude chtít, nebo... No asi hej, alebo ja neviem. Ja taky ne, ja nejsem... Ja neviem, ja dodnes neviem, že čo sa stalo. Takže před sexem ste sa modlili krížovou cestu. Áno, áno. A on sa rozplakal před sexem, nebo po ňom? Už potom. Uh-huh. Pri tomto som ja mala plakať. Tá kniha, ktorá mi veľmi pomohla... Korán. Nie, nie. Víš čo, profesor Harari napísal knihu Homo sapiens, Homo deus potom. A toto bola kniha, ktorá mi otvorili oči. No. Respektíve mne. Že byl pred Kristom. Plus veľká vec, ja som vyrastala v regióne, plus na tej katolíckej škole nás učili samozrejme celé LGBTI zlé, oni sa majú liečiť, to treba niekde zavrieť, homeopatika, proste všetko bolo zlé. Homeopatika, akože sú od homosexuálu. Nie. Nie, proste nemôžeš užívať homeopatika, lebo to tam s nejakým obrateným krížom vyrábajú a ty dávaš do seba satana, keď ješ homeopatika. To bol známkovaný predmet, náboženstvo. No. A potom aj takéto, že ja teda som zažila domáce násilia. Mňa strašne vytačalo, že náš profesor náboženstva povedal, že keď sa deje domáce násilie v kresťanskej domácnosti, tak tá žena sa má modliť. Stretla som ľudí, ktorí boli homosexuáli, boli to už skvelí ľudia. Som nechápala, že tak potom deje pravda, čo sa deje. Plus vycestovala som do zahraničia. To musela byť teda v Londýne. Šok kultúrny. No tak to bol. To ako, že Slovensko je fakt nejaká obora. No. Veľa ľudí nás už chcelo ohradiť, ale nepodarilo sa to. Ale ja som vycestovala do zahraničia. Malý mal vtedy 2 roky do Londýna prvýkrát so stand-upom. A taká tá, hej, presne, že LGBTI, homeopatika z regiónu, z Kysuc, tam som žila, robila tú Bravčovú krkovičku. Ale to si už dělala stand-up a pořád si ešte byla jako bola som trošku nácek. Áno, áno, ja som sa hádala s kolegami z tej poškvrnenej Bratislavy. A počkej, ja oni sa s tebou kamarádili oni a vzali kamaráti, a to je super od nich. Áno, ja im ďakujem do dnešného dňa, že, ja ma, taky, to že ma mne odsudzili a rozprávali sa so mnou o tom. A tam v tom Londýne nás ubytovali v pakistánskej štvrti. A ja som vtedy vedela, že zomriem. Že ako keby ja som bola už pripravená, že tak toto je koniec. Ak to bolo všetko, čo na náboženstve sme mali, že to plus vidieš tam a tam ľudia chodia, tí LGBTI, hej, to si ty hotový z toho. A tam sa mi nič nestalo. A keď som prišla domov, nič, boli milí. Dali mi kebab. A potom som si to tak spočítala a zistila som, že niekde inde je chyba v tom nastavení, ktoré ja som mala. A toto celé viedlo k tomu, že dnes teda nie som veriaca. Minulý rok som, 2 roky po sebe som už moderovala Pride. Ty si začala se stand-upem v 17 letech, kdy si založila skupinu, že ťa huba nebolí? Nebo... Mm-hmm, že ťa huba nebolí, ano. Že, aha, dobře, slovensky. Děkuji za překlad. A potom si vystupovala, ale pak se vzdala, takže si nedělala stand-up, to si byla doma?
Áno, nie, aj som podnikala predtým, to mi skrachovalo, tak som otehotnela. A jedno s druhým. A potom som ostala doma, hej, bola som doma, ale 7 mesiacov potom som začala pracovať už z domu. Mm-hmm, takže si pracovala, ale potom, když ses teda rozvedla, nebo rozváděla, tak ses přestěhovala jako samoživitelka do Bratislavy. Ano, ano, po rozvodě. A ty si někde psala, že ti Luisa, stand-up komička, nebo je pořád komička? Nie. Ne. Nevenuje se tomu už, no. Ne. Dobře, tak herečka, nebo ano, čemu ano, Luisa herečka. Tak zdravím Luizu. Tak ti pomohla sehnat byt, že by to bylo pro samoživitelku v Bratislavě těžký? No, viac menej nemožné. Jak je to možný? Teda nemožný. No, jak je to nemožný? Ja ti poviem, no tak keď napríklad si zoberieš, že ty prenajímaš byt a príde tam žena s dieťaťom, uh-huh. malým, mal vtedy 3 roky, no. A, tak ako máš ty istotu, že ona bude platiť tie peniaze? Ja akože chápem, že to je aj zo strany toho prenajímateľa náročné tomu uveriť, ale na druhú stranu dúfam, že ako spoločnosť sa posúvame tým smerom, že v istom momente aj tá žena, ktorá sa vydala na takúto dráhu samoživiteľky, potrebuje tie podporné kamene aj z takých malých ľudí po ceste postavať, aby jej verili a zvládli to. Ale bolo to také, akože stretla som sa s takým dosť nepochopením, že ako to vlastne ja sama chcem s ním že fungovať. Uh-huh. A vtedy som mala 3 práce, aby som to potiahla. Uh-huh. Ako neviem, aká je situácia tu v Čechách s samoživiteľmi. No tady to nikto neřeší, ne? Nebo jako ne, neřeší. Myslím, jako, že ti pronajímatelé neřeší, že jste samoživitelka. Ale jakože například vy tu máte něco také. Vím, že máte pre rodičov jednorodičov, čo jsou jakože slobodný otec, matka. No. Tak vy máte lepšie takéto zaobstaranie, že máte v Čechách také centra, kde člověk... No, ty si můžeš sednout. Jednorodič. Ale dostaneš tam, že nějaké právné poradenstvo, ekonomické a takéto veci. Vieš, že u nás ani toto, u nás sa odmieta priznať, že existujú jednorodičia. Samoživitelia, my jsme v této fáze, že všetci se tváříme, že však oni nějako jako jsou. Tyjo, to je hustý, jako že jsi četla tu knihu Homo sapiens, že vlastně. No, a to je, no. To je ještě předtím fáze. No. Ale, no, takže u vás opravdu, když je někdo samoživitel, tak to má takhle náročný, že se nemůže sám. Takže vlastně nemůžeš opustit někoho, protože by si sám nemohl žít. Je to velmi náročné. Plus, jakože existují také centra pro ženy s dětmi, které potřebují se někam uchylit, ale máme, myslím, že 4 na celé Slovensko, čo cháp centra, že je tam, ja neviem, že 15 bytov, hej? Mm-hmm. A to je pre ženy, ktoré utekajú pred domácim násilím, čo je najviac stále, najväčší trestný čin na Slovensku. Mm-hmm. Takže z tejto časti, keby si chcela zájsť do tejto témy, ktorá samozrejme je tiež veľmi vtipná, tak nie je to dobrá situácia na Slovensku. Jak ses teda uživila? Tak si dělala stand-up a tím ses uživila? Robila som stand-up, potom som robila marketing pre silné reči, strihala som videa, robila som reklamy, akože také, že som to akože v rámci grafiky, že to som ešte mala takú počítačovú. Plus som robila, chceš vedieť? A to je hrozné, ale... No? To neviem, či môžem aj povedať. Ja taky neviem. Keď mal malý 7 mesiacov, tak som začala pracovať ako... administratíva vo firme, ktorá sa venuje vypracovaniu podkladov pre bakalárske a tie druhé práce, jak sa volí. Ja som myslela, že dělala v pornu a ona psala, psala lidem bakalársky. Ja som niekde četla, že chceš byť prezidentka. To som úplne náhodou niekde akože vypustila. No ja som si říkala, jestli proto si našla kluka, co sa menuje First. Jako Simona prvá. Akože je pravda, že hlavne kvôli tomu priezvisku ja to som chápu. S ním. Aj, lebo uznajte, akože teraz som Simona Salatová. To je vlastne v podstate, čo kdokoliv mohol přijít a vyhrát. Je to, hej, no. Je to dosť smiešné, že zrovna ja som Salatová. No. My sme... Nevadí, ale a vlastne Simona First, chápeš, to je a ten chalán je z Oravy. Ja neviem, kde sa to tam zobralo. Aha, ale to je taký, akože region, tam veľa kopu zemiaky a proste tak, hej. Akože taký, ale nie, však sú tam aj nemocnice, aj školy, ale normálne, že je to skôr také rurálne, hej. A teraz, a oni tam mali priezvisko, že First. Tak, jak počuješ, sa to číta. Aj vieme už, ako dieťa by sme chceli nazvať, keby sa narodilo, tak by sa volala... Forest. Safety. Safety.
za safety first. Len sa bojím sa toho slovenského školstva, lebo určite by hovorili safety. Safetka k tabuli. No a tak plánuješ zůstat na Slovensku? Žít? Tak všichni jsou už v Praze, že jo? Aj Dara Rollins, či Rytmus, či Dara Rollins. Hej, že... Nie, je tu strašne veľa Slovákov, akože ja viem, že vám to už asi musí aj liesť na nervy trošku, lebo fakt hrozne veľa Slovákov a bude nás viacej. Lebo viem, že veľa ľudí, aj keď vystupujem v rôznych mestách, aj som bola už aj ďalej, ako je Praha, v Čechách ale stále. A tí Slováci, ktorí sú tam, tak proste oni neplánujú sa vrátiť späť. Lebo vy máte takú inú mentalitu. Vieš, že to nie je iba o tej politike, ale o tom ja to vidím, keď vystupujem v Čechách, že vy si, vy sa nestrážite, hej, že by sa to niekto došťal alebo tak, ale že vy ako keby, že sa viete baviť, že vy sa viete smiať, vy nesledujete, či tam vzadu nie je nejaký niekto známy sused, že sleduje, na ktorom vtipe sa zasmejeme. Ty si jezdila jenom väčším nestavy. Skús no, nejakou mala prdela. Mala som malé dedinky, ale je pravda, že na Morave, no. No, ešte opatrno. Tak tam to berú tak vážne, že niektorí si aj nepamätali, že boli na mňa na druhý deň. Jezdíš sem sa speciálem do Naha. Áno, oblečená, ale. Oblečená? To len dávam, že keby ste, nemusíte sa bať, som celý čas oblečená. Bude nejaký nový speciál? Snažím sa písať, áno, nejaké nové veci, len je to veľmi ťažké, sama to vieš ako komik, že keď vystupuješ s textom, ktorý je ako keby ucelený a stále s ním vystupuješ, tak ťažko sa ako, že píšu úplne nové veci, tak snažím sa. Uh-huh, keď takže... bude, tak budete to vidieť ako prvý určite. Tak 3 roky, 4. Budúca jeseň je tiež jo? Termín, tak ktorý mi dal môj manažér, no? Ale on si chce zaskúpiť nový byt, takže uvidíme, koľko mu dokážeme našetriť. Jo, takže by ste do tej doby... Jo, dobře. Simona Salátová.